Dobrý deň, ja som Matej Kandrač a dnes by som vám chcel predstaviť môj svet, v ktorom by sme sa mali naučiť, ako sa počíta objem a povrch kocky a kvádra. Takže tento svet je postavený takto, sú tu tri domčeky a jeden tunel. Tunel vlastne predstavuje test, ktorým pôjdu dvaja žiaci a dvaja učitelia, alebo vlastne jeden učiteľ. Ďalej sú tu príklady na kváder, sú tu príklady na kocku a je tu tutoriál, začíname. To je pre tých žiakov, ktorí ešte nevedia, či je to kvádra kocka, ktorý si teraz rýchlo prejdeme. Na začiatku podotýkam, aby mal hráč prázdny inventár, aby mal game mode 0, ja mám game mode 1, aby som sa pohyboval rýchlejšie. A no tak hneď tu nám máme napísané, čo je to kocka, čo je to kváder, je to tu rýchlo tak popísané po tabuľkách. Predtým ešte na chodbe boli zatvorené železné dvere, ktoré som teraz páčkou otvoril. A za týmito dverami sa počíta povrch kocky a kvádra. Tu je kváder a je tu popísané úplne všetko na tabuľkách dopodrobne, ako sa to počíta. A ďalej je tu aj kocka a povrch kocky, čo sa to tu všetko počíta. Hore rebríkom, vlastne na druhom poschodí, je objem kocky a kvádra. Najprv je tu kocka, ďalej je tu kváder. Tak a toto je len pre ľudí, ktorí ešte nevedia, čo je to kocka, kváder a tak ďalej. Tak ideme na príklady. Máme tu kocku a keď vôjdeme dovnútra, tak vlastne môžeme vysť to v každej miestnosti. V miestnosti je stále jeden príklad, nie takto na tabuľke napísaný. A keď vôjdeme dovnútra, tak musíme odpovedať na správnu odpoveď. Tým dostaneme na štátnu dosku, ktorou sa dostaneme vonku z tejto miestnosti. Tu bol otázka, koľko je tu kociek. A ja viem, že ich je tu 3, no tak si toto dám. Vystrelím by to na štátnu dosku. A z štátnou doskou sa potom dostanem von z tejto miestnosti. Sú tu ďalšie takéto príkladiky a to je i na druhej strane pri kvádri, ale sú to príklady pre kváder, to znamená inšie rozmery. Ďalej, čo to tu je, no tak toto je ten test, tu nahore ide učiteľ, dole ide žiak má dole príklad, učiteľ ho kontroluje, keď má dobrý príklad, vstupí na túto našľapnú, dole sa vystrelí našľapná, ide ku ďalšiemu príkladu, učiteľ sa pohne ďalej a tak ďalej. Funguje to až do konca. Prvý hráč, ktorý prešiel na koniec tohto tunelu, vyhráva. Hraje sa to na dvoch hráčov, tam je koniec. A tu tam pekne na konci je taká tabuľka, ktorú vám ukážem a potom končíme. Tak toto vyzerá. Dobre, tak toto je všetko, čo som vám chcel povedať. Ďakujem.